Mně se zdá, že už roky Amerika chce ovládnout Rusko, nebo neovládnout, ono tak zničit ekonomicky. Väčšina Slovákov si myslí, že za vojnu na Ukrajine nemôže Rusko. My sme sa prišli pozrieť na východ Slovenska, kde sme sa obyvateľov Sabinova pýtali, čo si o tomto myslia. Kto podľa vás zapríčinil vojnu na Ukrajine? Jak bože, drahý. Tá si Rus? Pre mňa jednoznačne Putin. Tá Putin určite, jednoznačne Putin. Proste, protože to je území, co proste tam nemá co dělat, že? Proste je to Ukrajina. Tak a já se do toho tak nerozumím ani, nevím, nevím fakt. Takže nevnímáš to tak, že Rusko napadlo Ukrajinu teda? Tak skôr asi, no nevím povedať. Nezaujímam se do toho nejako. Neriešim takéto veci, nevím, ďakujem. Nevím vám povedať, lebo sa nezaoberám tým. Já jsem nikdy nebol politik, ani mě ani Putin nezaujíma. Kto zapričinil to? To je taká politická otázka, že no veď tam bol rozbroj, zrušili prezidenta, hej, zhodili, a že vraj nezákonne. Tak to sa má v tým vyznať. Mne sa zdá, že už roky Amerika chce ovládnuť Rusko, alebo neovládnuť, ono tak zničiť ekonomicky. A keď Rusko nechcelo pustiť Ukrajinu, veď oni ju nechceli napadnúť, akože zničiť, no ale tak sa zdá, že ju zničia.